Na prvý pohľad to vyzerá tak, ako by si cez hromady snehu razilo cestu torpédo a zrazu okolo vás prefrčí balík sena. Aj takúto podobu môže mať prikrmovanie zvery tam, kde sa bežná technika jednoducho nedostane. Fú, toto nepôjde. No, pánové, tu sme skončili. Sme v lesoch okolo Smolníka. Títo chlapi si zaumienili, že to, čo pre zver prichystali, dostanú hlboko do hory, stoj čo stoj. Donesem im aj seno, aj kukuricu. Doktore, tam dozadu? Poriadne to musíme pripraviť, nechceme spať, ne? Vidím, že tá zver hľadá tú potravu, tak sme sa rozhodli, že ju stále prikrmíme, jak prídeme. Tamojší lesník hovorí, že miestami je to cesta zarúbaná, aj pol metra snehu záveje, do toho 24 stupňové mrazy. S našimi prostriedkami sme sa dostali iba do dolín, kde sa vypluhovalo. Teraz sa pokúsia výzažku krmelcom, ktoré sú vyššie. A dôvod? Z nedávnej minulosti, spred pár rokov, keď bola podobná tuhá zima, bola veľmi vysoká úmrtnosť zverí. Vyzerá to nádejne, no zrazu zastavujeme. Ján Lach zbadal tieto zvyšky, pravdepodobne sú z jelenia. Zrejme to bola práca vlkov. Posledné metre a misia je splnená. Sme doniesli krmivo do miest, ktoré za normálnych okolností by sme vedeli navštíviť iba v marci. Podľa lesníkov a poľovníkov do prikrmovania zvery sa môže zapojiť ktokoľvek, no určite nie na vlastnú päsť, ale pod ich dohľadom. Ak teda horárovi odnesiete gaštany či jablká, oni ich do hory za vás radi odnesú a vy o svoj dobrý pocit určite neprídete. Marian Ujházy a Marek Vnenčák, televízia Markíza.